Hezký den, vítám vás u dalšího dílu Inspirací k úspěchu. Dnes je hostem Rastio Zachar. Ahoj, dobrý deň. Ahoj Rasti. Ty jsi konzultant a lektor, hodně řešíš management, leadership i obchod, ale taky jsi majitel firmy. To je pravda. A tvoje firma Business Success letos slaví 30 let. Takže my dneska to téma pojmeme tak, že se budeme vlastně bavit o tvých zkušenostech, o té tvojí podnikatelské cestě. OK. Jo, a já bych začala tou první otázkou. Kdyby po tvých zkušenostech jsi mi měl dát jednu radu do podnikání, jak by zněla? Ak máš nejaký sen, naozaj chceš niečo robiť, choď do toho. Nájdi cestu, choď do toho. A s tým súvisí druhá rada. Neustále na sebe pracuj, rozvíjaj sa, vzdelávaj sa, aby si mala istotu, stabilitu, pretože tvoja firma nikdy nebude kvalitnejšia ako si ty sama. To znamená, choď za svojím snom a nezaspí na vavrínoch, rozvíjaj sa, študuj, pracuj, makaj na sebe. Tak to je hezký, takže vlastně bychom měli ideálně najít to, co chcem dělat a na tom pracovat. Presne tak. Aj to vo finále, či som zamestnaný alebo podnikateľ, je to jedno. Najdi si to svoje, čo ťa baví, kde chceš byť fakt dobrý a rozvíjaj sa v tom. OK, super. Když se teďka vrátíme k těm začátkům, ty jsi začínal na Slovensku v Business Success. Ano. Jak jsi se vlastně k Business Success dostal? No, to je pekný príbeh. Ja som po škole nastúpil u kamaráta ako obchodník s počítačmi. Bol som tam služobne najmladší a si pamätám, ten kamarát mi povedal, pôjdeš na víkendový seminár o obchode, otestuješ to. Ja som nadával, mne sa nechcelo, pretože u mňa to bol zabitý čas, ja som po škole, ja som inžinier, dáte mi pokoj s takýmito vecami. Ale teda mal som príkaz, tak som šiel. To bolo piatok, sobot, nedeľa. Tak naštvaný človek, ako som bol ja na začiatku seminára, tam asi nesedel. Ale po 3 hodinách mi spadla sánka, keď som videl, čo sa tam preberá. Jak sú to prakticky jednoduché veci a nie iba do obchodu, tak ma to totálne chytilo. 3 dni som mal sánku na zemi, potom mi takto zaklapli a šiel som potom do firmy. Takže pre mňa to bola ako liečba šokom, bol som tam ako účastník. Fakt nádherná vec pre mňa, zmenilo mi to pohľady na vzťahy, na komunikáciu. Vo firme som každému vysvetlil, ako to robíme špatne, to je taká typická choroba po seminári, no takže vyložené bol som ako nadšený absolvent. Takže to byla ta první zkušenost, ale jak se stalo, že jsi se teda z absolventa semináře stal členem týmu? Vtedy sa ešte chodil na tú povinnú ročnú vojenskú službu. Ja som mal teda už iba 9 mesiacov a bol som v Bratislave a ja vlastne som mal 9 mesiacov čas premýšľať, čo ďalej, pretože budem robiť ďalej obchod, alebo také nejaké školenia. No a tam sa to so mnou hodne bylo, dokonca sa priznám, z tej vojny som utekal. Fakt som cez plot preskakoval, ja som to riskoval, chodil som do Business Success, tam som študoval s nimi, učil sa, pomáhal som im, ja som fakt chcel byť pri nich. No a po vojne bola jedna veľká otázka, bol som študovaný programátor, ajťák, môžem mať krásny plat, služobné auto a doživotné pekný život. Alebo nejaká bláznivá školiaca firma, ktorá začína, má fixný plat 0 a vyhrala tá bláznivá firma. 2 roky v rodine sa so mnou polovice členov nebavila, čo to robím. A vyhralo srdce, vyhralo taký ten cít. Ja som tušil, ktorým smerom mám ísť. Vedel som, že to je to moje. Vedel som, že bude to aj náročné, ale šiel som za tým. Takže vyhralo srdiečko a nie rozum. Takže to, co jsi říkal, že si našel to, co je tak jako tvoje. Vlastne to platí aj pre mňa. Tu som sa našiel, mám vyštudovanú vysokú školu na programovanie a idem robiť management. Úplne iný obor. Ale tam som sa fakt našiel. Ono aj tá škola bola ešte za socializmu, jak som začínal a tam si človek vyberá školu podľa čoho v tom čase. Má nastúpiť 1200, potom 1500 korún, to je dané tabulkovo v celom štáte. Tak, stavbár som byť nechcel, to bol otec aj bratia. Strojerina ma nebavila, tak som šiel na moderný trend, začínali počítače. A ten koncept, budeš niekde v labáku, za 1500, nič nebudeš robiť, nejako doklepeš do penzie. To bolo kedysi tak. Okay. Na 3. ročníku sa to celé zosypalo, prišla revolúcia a ja som zbadal, že dá sa robiť aj niečo iné, ako sedieť v labáku. Takže to bolo... OK. Takže jsi se dostal k Business Success na Slovensko. A jak jsi se dostal v roce 2001 k tomu, že si převzal Business Success v Čechách? No, to bolo tak, že vlastne na Slovensku ja som potom prevzal vedenie celej firmy, vtedy nás bolo 5. A do pár rokov sme vyexpandovali, sme pobočky Zvolen, Košice, nás bolo nejakých 30. To bola najväčšia seminárna firma na Slovensku. Vlastné priestory to malo. Ja som mal byt na Seneckých jazerách. Fakt pekný život.
napadla otázka, čo ďalej, pretože som tam bol ja, bol tam zakladateľ, na jednej hromade sme sa tam nejako vedľa seba tlačili. No a padla otázka, bolo treba vtedy pomôcť troška v Čechách. Tak ja som mu povedal, vieš čo chlape, ja pôjdem do Čech, ty zostan tu. Nejako sme si to rozdelili. A bolo také v úvodzovkách motivačné opustiť isté priestory, krásny byt, slušné zázemie a od piky štartovať. U kolegu som spával u Bohoša Kubu v obývačke na karimatke, potom na penzióne za 600 korún, takže zase od piky od nuly skočiť do vody a plávať. A měl jsi tam někdy jako myšlenku, že tyjo, co když jako to bude blbý rozhodnutí, než ses jako rozhod se mít? Ja som v živote väčší pochybovač, to bola moja choroba, už teraz to snad lepšie. Stále som všetko programátorsky zvažoval, ale keď to bolo moje, tak som stále zvažoval, dramatizoval okolo, ale šiel som za tým. To je sranda, mal som rešpekt, mal som strach, ale šiel som za tým. Čo môže stratiť? Môže stratiť jednu jedinú vec, šancu to vyskúšať. Ak to vyskúšaš a nebude to fungovať, tak čo? Máš poučenie. Ale ak to nevyskúšaš, tak celý život si možno vyčítaš, sakra, mohol som. No jasne. Takže nejako to ma do toho hnalo, hovorím, maximálne nebudem mať na chleba, tak budem pracovať niekde. Ja sa roboty nebojím, takže ja som nemal problém, že by som neprežila. OK. No ty, když jsi sem šel, tak už si přednášel. Management, leadership a tak dále. Připravilo tě to na to být majitelem firmy? Na Slovensku, áno. Hodne ma vychoval kolega Palotínko. On to zakladal tam a ja mám v živote zo pár ľudí, ktorí mi fakt dali hodne, zrovnali ma, nasmerovali a ak som sa nikam dostal, tak boli toho spoluautormi. A jeden z tých ľudí je Palotínko. Tí ľudia si nesmerne vážim, oni nie sú ideálni, nie sú dokonalí, ale fakt je, že mi hodne pomohli. On ma vyformoval v hodnotách, vyformoval ma v manažmente, v riadení, naučil som sa veľa vecí od neho, takže bolo na čom stavať. A ja som išiel do Čiech vlastne pripravený, iba sa kopíruje systém. Jasně, jasně. Takže jako ten přechod byl hladký. V tomto smere áno, ja som vedel, do čoho idem, jazyková bariéra nebola vtedy, takže to bolo na pohodu. OK. Kdybys to měl celkově zhodnotit, co byla ta největší výzva? Bola sranda. To asi neuveríš, ale začať prednášať obchodné semináre. Vôbec celkovo prednášať. Ak sa spýtaš ľudí vtedy na Slovensku, to najviac dramatizoval, keď mal začať prednášať, tak som to bol ja. Ja keď som mal robiť seminár, ja som predtým ochorel, mal som teplotu, ja som sa fakt zložil zdravotne. Kolega zaskočil. Už som mal potom ďalší seminár, ja som sa znova zložil, ja som mal 39 na teplomeri, nechce mi veriť, zase to urobili za mňa. A keď mal byť potom môj tretí seminár, tak už to urobili tak, že predali v iných firmách na ten termín semináre, aby vlastne už nemal kto zaskočiť, tak mi povedali 2 dní pred seminárom, OK, buď chorý, tak to zrušíme a hotovo. A ja som zase nechcel rušiť semináre. Tak som do toho šiel. Na môj prvý seminár to bol fakt krst ohňom, pretože to bolo na strednom Slovensku v zime. Prídem tam a kolega, čo mal robiť asistenta, mi povie, to prednášaš ty? Keď to je motivačný úvod, hovorím, áno. Hovorím, díky moc, som si povedal. A seminár bol na chate, ktorá nebola vôbec vyhriata. Bolo tam 18 stupňov, bolo tam málo svetla, horská chata. Všetky možné bariéry, ktoré existujú, tam boli na prvom seminári. Ale prežili sme to, dali sme to, v rukaviciach ľudia si písali, zvládli sme to. Takže najväčší skok do vody bolo vyložené začať prednášať. OK, super. No a největší poučení? No, ja som si uvedomil jednu vec, že ak najviac, čo mi dalo, ja som vďačný v živote v tomto smere za 3 veci. Že som BSK spoznal, že som do BSK nastúpil a že som odišiel do Česka. Všetky 3 veci boli pre mňa náročné v zmysle opustiť pohodlie, opustiť istotu, opustiť to, čo mám fakt zabezpečené, skočiť do vody a plávať do neznáma, ale s čistým srdcom. To boli 3 veci, ktoré ma dostali v živote najďalej. Nebáť sa ísť dopredu, plávať. A také, čo mne to dalo hlavne, tá firma, ona mi zrovnala hodnoty. Škola mi dala titul, ale firma mi zrovnala hodnoty. My tu hodne prednášame nielen ako organizovať, ale aj ako žiť, komunikáciu. A ja som bol kedysi študovaný programátor, rodený baran. To je smrteľná kombinácia na tvrdohlavosť.
Ako so mnou nebolo jednoduché žiť a veľmi, čo mi tá firma dala, ma obrúsila, zrovnala ma. Vždy som bol výkonný, ale už som aj normálny, by som povedal. Alebo viac normálny, tak. OK, super, já děkuju. No a když bys to měl vzít, Business Success slaví 30 let, na co ty jako člen, majitel, lektor, prostě člověk, který s tou firmou žije, na co si fakt jako hrdý? No tých vecí tam asi viac. Ako hrdý som na to, že nebolo to vždy rúžové, jednoduché. To ako ono to pekne to vyzerá, ale mal som aj pekelné obdobia. A prvé, na čo som hrdý, nikdy som to nezdal. Chodil som po zemi, plazil som sa, ale vždy som tu bol, vždy som sa objavil a vždy som pokračoval. Taká tá výdrž. Potom, na čo som hrdý, vlastne mne firma dala rodinu, manželku. Moja Martina je naša zákaznička a máme krásnu rodinu, nebijeme sa doma, nehádame sa, nepotrebujeme sa rozvádzať, nemusíme sa podvádzať. A to mi tiež dala táto firma. Že fakt mi zrovnala veci v živote celkovo. Ale asi to najväčšie, čo mi dala, na čo som tak najviac hrdý, my sme vytrenovali vyše 100 000 ľudí. Ale nie hociakých. To sú majitelia, to sú kľúčoví manažeri, to sú kľúčoví obchodníci. A keď vytrenujete 100 000 ľudí v takéto krajine, ktorá má 10 miliónov ľudí, v tej ekonomike to je vidno. Ja vidím dnes, že mnoho firiem, ktoré sú jednotka, dvojka na trhu, fakt mnoho firiem. Od začiatku sú s nami a nahlas povedia, pomohli ste nám. Takže na čo som hrdý, že tá firma nie je iba nejaká školiaca firma, ale naozaj má svoj zápis, má svoj vplyv na spoločnosť, na ekonomiku. Mnoho ľudí nám hovorí, kvôli vám sme sa nerozviedli, nevzdali sme podnikania. Asi to je to, čo mám najviac žene dopredu. To má veľkú hodnotu. Asi tak. To je, nehovorím, že peniaze nie sú dôležité, ale toto je úplne iná logika, iná rovina hodnoty. OK. No, 30 let tím to nekončí. Jaký máš vize, jaký jsou tvoje plány, cíle, co bys rád? Čo by som ja hodne rád, a to je veľmi konkrétne pomenované, z toho, čo my prednášame, konzultujeme, vytvoriť doslova tréningové programy. Tréningové znamená, že nie my to pre klienta urobíme, ale on krok za krokom, premyslenými krokmi dostane malé úlohy, zo pár informácií, zaveď, aplikuj. Fakt ho donútiť, aby to on ovládal pod našim dozorom. Čiže nie mu chytať ryby, ale jeho nútiť, aby tie ryby chytal sám. To je tá stará známa indiánska rozprávka. Takže toto, keď sa podarí, tak ja viem jednu vec, že to know-how za 30 rokov, čo máme, tie skúsenosti, dáme do formy, že to nebude závisieť na zo pár silných jedincoch, ale naozaj to je ako systémovo uložené a možné dodávať plošne a s väčším záberom do celé společnosti. Super. Já ti moc děkuju, Rasti. Já ti hrozně držím pěsti, aby to tvoje nadšení a ta tvoje radost té práce, aby ti zůstala. Díky moc. Ešte jednu vec musím povedať, že čo by som rád, táto firma, ona je plná unikátnych ľudí. Jednak administratíva, tí konzultanti, obchodníci a v podstate každý z tých konzultantov, ktorí sa vypracovali, by mohli robiť sami na seba, z domu. Asi by mali aj väčšie peniaze, keď robili sami na seba, stále sú tu. Tá naša administratíva deto, asi by im ponúkli vedľa lepšie peniaze, majú perfektnú komunikáciu, sú zorganizované tie holky, stále sú tu. A pre mňa je to veľká zodpovednosť robiť všetko preto, aby títo ľudia ďalej tu mohli byť, mohli fungovať, boli spokojní, mohli sa rozvíjať. Takže na záver by som rád poďakoval nielen našim klientom za 30 rokov práce, ale všetkým našim kolegom, ktorí naozaj tú firmu potiahli dopredu, lebo toto vôbec nie je show jedného človeka. To je neuveriteľná tímová, skupinová práca, vrátane administratívy. Takže díky moc. Já se k tomu přidávám, to je hezký závěr. Děkuju a vy se mějte hezky. Nasledovi. Naschledanou.